Pozdravujem všetkých, ktorí sa stále rozhodujú, či budú vo svojich reklamách používať instantné formuláre, alebo budú radšej prospektu alebo potenciálnych zákazníkov posielať na landing page. Prejdeme si tu najväčšie plusy a minusy a dôvody, prečo my osobne sme sa u nás v agentúre rozhodli prechádzať so všetkými klientmi, hneď potom ako otestujeme kreatívy z instantného formuláru na landing page, ktorý je vlastne prispôsobený už tomu, čo nám dá trh ako feedback. Poďme si to kľudne prebrať bod po bode. Čo sa týka kvality, pri instantnom formulári vieme, že máme tam možnosť more volume a higher intent. Pri more volume my to testujeme len keď ako keby skúšame, aký typ tých kreatív reklamy, ktorý budeme púšťať a budeme používať na to, aby sme tých ľudí preniesli priamo na landing page. Čiže čo sa týka kvality tých leadov pri tom formulári, keď už chceme ísť na kvalitu, išiel by som skôr tým higher intent, ale keď si to budeme členiť od napríklad 1 po 3, tak si môžeme dať kľudne 2,5 pri landing page, pretože aj z landing page tá kvalita je niekedy, hej, že napríklad z instantných formulárov, keď vám príde 10, podpíšete zmluvu jedného. Z toho landing pageu môžeme povedať, že by to mohli byť 3 až 4. Také sú naše štatistiky, ktoré máme vo firme na základe dát, ktoré nám dáva späť trh. Čo sa týka instantných formulárov, tam by som to dal jednoznačne jednotku. Možno keby sme dali higher intent, blížime sa k nejakej 1,5 maximálne, ale vyššie by som to určite nekategorizoval, pretože tie formuláre sú naozaj, my to už používame veľmi dlho a prechádzame, ako hovorím, na ten landing page, pretože oveľa tá kvalita je vyššia a tá úspešnosť tej realizácie vo finále je oveľa vyššia, tým pádom je to aj hodnotnejšie pre toho klienta. Čo sa týka ceny, to je jednoznačné. Cena sa nedá porovnávať pri instantnom formulári a landing page. Vysvetlím. Keď sa dostanete do instantného formuláru, vy ani neviete, že ste v tom funneli. Povedzme si, koľkokrát sa nám stane, určite aj vám aj mne, že idete na tom Instagrame alebo na Facebooku, scrollujete si tie príbehy a zrazu z ničoho nič vám tam vyskočí vaše vypísané meno, bol tam sponzorovaný príbeh, vyskočí tam vaše meno a už tam je aj vypísaný e-mail, všetko a vy dáte len odoslať. Ani neviete, na čo presne to bolo, hej, ale jednoducho klikli ste odoslať a už prišiel lead. Takýto lead není hodnotný. Povedzme si na rovinu, pretože napríklad u našich klientov, keby niekomu reklamujeme fotovoltiku napríklad, niekoho to zaujíma, vyskočí mu to, preklikne sa v priebehu, dá vyplniť. No, takýto lead má hodnotu buďže teda mal záujem, alebo aj nevedel, že to vyplnil. Hej, je to 50/50, avšak pri tom landing page by som skôr ohodnotil tú cenu vyššie, to je jediné negatívum. Každopádne tá cena sa vždy odrazí naspäť na tej kvalite. Máme klientov, ktorí výhradne majú otestované, že pre nich je lepší len landing page. Sú to klienti, ktorí platia 400-500 eur za reklamu denne. Hej. Čiže v takýchto množstvách, keď oni vedia, že sa im neoplatí dávať svojmu zákazníckému centru na starosti milión odpadových lídov, tak bežíme vždycky výhradne landing page. Na tento spôsob sa snažíme naučiť aj zvyšok našich klientov, nech sa pozerajú na ten finálny výsledok, pretože ono je pekné, že nám príde za mesiac 70-80 lídov, alebo možno aj 100, hej. Boli mesiace, záleží od kalibra klienta a koľko je ochotný tam dať rozpočet. Keď tam dáme trepne 1000 eur, príde tých lídov habakuk, ale koľko sa z toho reálne zrealizuje, hej, z toho instant formu. Čiže tu by som dal cenu na jednotku ako veľmi low cost, znova landing page bude trošku drahší, tam by som zase dal známku 2,5, pretože záleží od toho, ako veľmi ho máte optimalizovaný. Môže byť landing page, kde máte pár informácií a potom môže byť landing page, kde máte kompletne spravený ten funnel. Čo tým myslím? Funnel, že ho prevediete above the fold formou, ide nižšie na testimonials, až potom, keď sa nedostane cez FAQ, cez nejakú case studyčku, až potom sa dostane na ten fill out form. Čiže môže byť tzv. Short form funnel, môže byť potom aj VSL funnel, záleží v akom sa nachádzate niši. My s našimi klientmi väčšinou ideme funnel bez VSL-ka, pretože je ťažké zorganizovať s niekým, kto rieši montáže a tak ďalej, veľké miliónové projekty, aby si našiel čas a veľa tých majiteľov firiem ani na to není, aby si jednoducho natočili video na to VSL-ko a tak ďalej. Čiže tuto by som to hodnotil cenou 2,5, instantné formuláre 1, až na to, že tu samozrejme cena lacná priamo koreluje s tým, že tá kvalita je veľmi nízka. Čo sa týka informácií, tuto by som to dal možno 50-50 s veľmi podobnou známkou a to je známka 2 a známka 2. Keďže v landing page si viete
dať informácie, aké chcete od nich vypýtať. Hej. My sme teraz začali používať QuizFunnel. Keď vám vysvetlím QuizFunnel, je, že mikrocommitmenty sa tí ľudia posúvajú v tom formulári. Trepnem, vyplňa, aký majú dom. Zakliknú si napríklad dvojdom, alebo menší bungalov, alebo drevodom. Hej, to je jedno. Zakliknú si typ domu, alebo typ nehnuteľnosti, kde bývajú. Zakliknú, posunie ich to na ďalšiu otázku, ukáže im, že sú v 40% toho formu. Tomu sa hovorí QuizFunnel. Tam si vieme customizovať, keďže náš každý landing page je nakodovaný v HTML kóde. Pri instantných formulároch sme takisto neobmedzení tými otázkami, koľko ich tam vieme dať, ale ako hovorím, tí ľudia to radi len preklikajú na tom Facebooku medzi tými storkami a tá kvalita, síce máte tie informácie, ale oni tam niekedy zakliknú aj to, čo nie je pravda. Pričom, ako hovorím, keď už sa dostanú na ten landing page, tretia strana, keď tak poviem, prečítajú si tam nejaké informácie o tej vašej službe alebo o vašom produkte, tá kvalita tých informácií ide zase výrazne hore oproti tomu instantnému formuláru. Čiže ohodnotil by som obidve známkou 2 s tým, že instant form je taká slabšia dvojka, landing page je taká silnejšia dvojka. Ďalej tu máme brand alebo branding design, hej, toho formuláru. Tam sa moc neviete hrať, viete tam dať jeden obrazok a potom ste odkazaní v podstate na to, čo ten Facebook s tým robí. Čo vám ponúka, aké možnosti upravenia toho formuláru. Čiže pri instant forme by som tu dal známku 1, pretože tam neviete absolútne nič robiť. Pri landing page jasná 3. Tam proste, keď idete cez HTML kód, ako to robíme my, viete si nadizajnovať kompletne všetko, aby to hralo vo váš prospech. Dodržovali ste farby vašej spoločnosti, dizajn, štruktúru, akú chcete, rôzne animácie a tak ďalej. Samozrejme, netreba to prepísknuť, pretože na československom trhu tí ľudia nemajú radi, keď tam na nich vyskakujú milión animácií, skôr tu fungujú také primitívnejšie funnely, keď tak poviem. Ďalší bod, dôvera. Čo sa týka instant form, znova jednotka. Pri landing page by som dal asi 2,5, keďže, hovorím, čím primitívnejšie, tým ľahšie to tí ľudia vyplňa a tým zase samozrejme ide aj tá kvalita trošku nižšie. Hej. Aj keď sa jedná o landing page. Môže byť aj z landing page nekvalitný lead. Samozrejme, stane sa. Ako hovorím, tá percentuálna návratnosť, respektíve ten percentuálny nárast tej kvality je možno 3-4-násobný oproti tým instant formom. Ale stane sa aj, že niekto do vám tam vyplní, bude aj odpad. Keby vám poviem, že nie, klamal by som. Takže musíme si povedať, dôvera v tých ľudí z landing pageu je väčšia, nie 100%. Čo sa týka na instant forme, je malá, ale nie nulová. Tak by som to v krátkosti povedal. Dá sa určite robiť biznis a točiť nejaké montáže, realizácie aj s instant formou. My sme s tým klientmi fungovali počas minulého roka. Bolo to úplne v pohode. Máme jednu case studyčku, že sme spravili 59 zmluv čisto cez instant form na more volume. Hej, začalo sa tlačiť, ide sa samozrejme aj od toho, ako má náš klient spravený obchodný proces, premakaný a tak ďalej. Je tam veľmi veľa faktorov, ktoré treba dodržiavať v tom, aby tá spolupráca bola vlastne nejakým dobrým smerom šla, alebo mala úspešný koniec. Môžeme sa pozrieť na posledný bod, a to je retargeting. Tuto by som povedal, že je možno lepší z tohto hľadiska instant form, pretože keď budete voliť retargeting z instant formu, keď si dáte v ad accounte audiences, tak ľahšie si to viete nakonfigurovať ako pri landing page. Ešte aby som sa vrátil k landing page, je veľmi ťažké nastaviť trackovanie, pokiaľ ste nie je nejaký zdatný v kóde, alebo teda kde vám majú chodiť tie lídy. Pretože to musíte mať prepojené s nejakým CRM systémom alebo minimálne cez Google Apps Script so svojím googlovským sheetom, kam vám to bude posielať. Musíte si napojiť cez API kľúč, to prepojenie a tak ďalej. Je to trošku zložitejší proces, preto to my pre klientov robíme na kľúč, aby sa o to oni nemuseli starať a im vo finále už príde len do tabulky kvalifikovaný prospekt alebo teda lead z našej strany. Čiže túto, čo sa týka retargetingu, by som povedal, že instant form má známku 2,5, pretože je to jednoduchšie. Pri landing page záleží od toho, ako veľmi ste technicky zdatní v počítači alebo ako máte premakaný tím, ale dal by som pri tom landing page pravdepodobne známku 1,5. Takže takto v krátkosti by sme mali porovnanie. Kvalitovo, návratnosťou vyhráva u nás landing page. Hej. Čiže za mňa je landing page víťaz. Instant form, hovorím, používame ho, keď zisťujeme, aký typ kreatív, videoreklam a tak ďalej budeme používať u daného klienta. Keď sa nám osvedčia napríklad direct offer videoreklamy, poviem, tak čo budeme robiť? Chytíme tie direct offer videoreklamy, uvidíme, aký tam bolo CTR-ko, cost per acquisition,
pre kompletnú realizáciu a tak ďalej. Jednoducho tie metriky si pozrieme a začneme ich pomocou tej kreatívy, ktorá bola winning v Instant Form kampani, posielať ich na externú landing page, kde vieme, že tá kvalita bude oveľa lepšia, pretože už máme nejaké data. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť, musí byť napojený pixel, aby sme mali zbierané dáta a ten Facebook vedel, na koho má potom ďalej cieliť. Takže toľko k porovnaniu Instant Formu a landing pageu pri firmách v energetike. Hovorím, za mňa jasný víťaz landing page. Pokiaľ si chcete spraviť sami funnel, do toho odporúčam, my používame systém Go High Level vo firme. Je trošku drahší, ale máte tam všetko, čo potrebujete na to, aby ste si takýto systém vedeli vytvoriť. Takže odo mňa na toto video všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu.